parlamente sa začalo rokovanie o odvolaní premiéra Eduarda Hegera. Opozícia na ňo potrebuje aspoň 76 hlasov. Uvidíme, ako toto hlasovanie dopadne v útorok. Ako budete v útorok hlasovať pri odvolávaní pána premiéra Hegera? Keďže som predseda poslaneckého klubu Oľano a je to premiér z našej strany, z nášho hnutia, tak samozrejme, že podporím pána premiéra, nebudem hlasovať za odvolanie. Možnosti sú tri, pretože som už oznámila, že hlasovanie sa zúčastním, avšak ešte som sa nerozhodla, že či to bude za, proti alebo zdržala sa. No ja myslím, že nie, je to úplne jasné. Samozrejme, že podporím odvolanie. Jednoznačne budeme hlasovať za odvolanie premiéra a tým pádom aj celej vlády. Môžem sľúbiť, že všetkých 11 poslancov hlasu bude všetkými nohami a rukami hlasovať za. Budem proti. Môžete vysvetliť prečo presne? Pretože som súčasťou tejto vládnej koalície a predsa nebudem hlasovať za pád vlastnej vlády, nie? Budem proti odvolaniu. Prečo konkrétne? No pretože si myslím, že táto vláda má stále zmysel a Saska chce opakovať tú istú chybu, čo urobila pri Radičovej vláde. To znamená, že chce rozbiť ďalšiu vládu. Je 1000 dôvodov na odvolanie pána Hegera a celej vlády, pretože verejnosť už vidí počas tých takmer 3 rokov, že to absolútne nezvláda. A poďalšie chceme aj otestovať, kto je kto, teda kto je reálne opozícia, kto je reálne koalícia, pretože vláda je síce menšinová, ale často je prechádzajú úplne pohodlne zákony a teraz toto hlasovanie ukáže, či naozaj tí opoziční politici, ktorí deklarujú, že sú opoziční, naozaj chcú povaliť túto vládu. Je nejaký ideálny scenár, aký máte v hlave po tom hlasovaní v útorok? Závisí od toho, ako dopadne to hlasovanie. V politike nie je nikdy žiaden ideálny scenár, ale dôležitá je vôľa občanov a z prieskumov vieme, že ľudia by boli za predčasné voľby. Čiže aj v rámci rozpravy uvidíme, že či zaznejú nejaké informácie v súvislosti s termínom predčasných volieb a aj tak následne by mali byť prijaté nejaké zmeny ústavného zákona, čiže uvidíme. Ak by padla vláda, som presvedčený, že jedinou možnosťou sú predčasné voľby, pretože úradnícka vláda pani prezidentky by nikdy nezískala podporu v parlamente a pani prezidentka sa sama vyjadrila, že nie je jej snom niečo také zostavovať a ani tá tretia možnosť, že by mohlo dôjsť k tomu, aby vznikla nejaká nová vláda na základe novej 76, tiež neprichádza do úvahy, takže jediným východiskom by boli určite predčasné voľby. Že príde k upokojeniu situácie a vláda bude pokračovať. Pomohli by podľa vás Slovensku v tomto bode predčasné voľby? Neviem, či by pomohli, ale určite by sa upokojila atmosféra vo verejnosti. Momentálne nevidím zmysel v predčasných voľbách. V tejto situácii je dôležité rozdať opätovne karty, aby sa mali možnosť vyjadriť ľudia, koho chcú mať vo vláde a aby sa zložila nejaká stabilná vládna koalícia, ktorá by to vedela robiť lepšie. Je to jednoduché. Najväčším problémom Slovenska je práve súčasná vláda a sme presvedčení, že akákoľvek iná vláda po tejto bude lepšia ako táto. Politická kríza má viacero scenárov. Je možné, že premiéra Hegera neodvolajú. Ak by ho odvolali, môže nastať úradnícka vláda bez premiéra. Tá by však podľa ústavy mala byť len prestupným krokom k predčasným voľbám. Vládna strana Sme rodina chce voľby v septembri 2023. Aj tebe to pripomína seriál House of Cards? Sleduj, ako dopadne hlasovanie ďalší týždeň v útorok.